Hlavou po ňom Bugár a Talda opäť hlavou dvíhali stratené sebavedomie. Zdvihli ho, lebo aj keď po peknom uvoľnení Bugár zblízka znovu neprekonal Almera, potom si v duchu nadával a hneval sa už aj tréner Jánoš. Predsa len v 45. minúte formánkov center priťukol Talda Mužlajovi, ktorý nebojácne srdnato konečne odomkol Almerovi zakliatú bránu. Bola to fuška. No a po prestávke, po akcii Taldu s Gomesom a Bališovej strele, kto iný, Jozef Mužlaj pridal aj druhý gól. Trnava zdolala GAK Grad. Pekné futbalové derby, teraz navyše okorenené susedstvom v tabuľke, v ktorej v minulých kolách jeden klesol a druhý poskočil. Optimizmus trnavských priaznivcov bol napokon otcom myšlienky, hoci Andeli neúspeli v Dubnici ani v Humenom. Prvá šanca patrila ligovému debitantovi Jánovi Kožiakovi, ale pravý obranca Trnavy Sulejmane Fall mu ju zmaril. Senegalčan patril medzi najlepších na ihrisku. Na Sihoti sme videli výborný zápas, v ktorom 45 minút dominovali domáci Trenčania. Po horkého faule na Dirnbacha zahrával priamy kop v 16. minúte Ondrej Ondrovič a Kamila Suska v trnavskej bráne zachránilo brvno. Ozeta Dukla nad Trnavou po návrate do ligy doma ešte nevyhrala. Na jar sa tu zrodila bezgólová remíza, ale tento raz obrany nehrali hlavnú úlohu. Bývalý hráč Nitry Ondrovič ponúkol pri štvrtom rohu center Ondrejovi Šmelkovi, ale najskúsenejší trenčiansky ligista stroskotal na pevnom trnavskom štíte, ktorým bola v tomto zápase brankárska jednotka. Po priamom kope Taldu zazvonilo brvno aj nad Martinom Lipčákom. Stoper Marcel Horký vystrašil 8000 domácich priaznivcov. V rovnakej 26. minúte mala Trnava aj ďalšiu možnosť. Po osi Leitner, Gomez, Bugár šla lopta k Jozefovi Mužlajovi, ale pohárový strelec zo štvrtkového zápasu z GAK Graz naďalej čaká na nový ligový zápis. Trenčania pripomenuli herný prejav, za kým sa predvlani vrátili do najvyššej súťaže. Stroskotávali však na skvelom Suskovi. Pri neúčasti Maroda Mareka Ujlakyho bol Susko ozajstným kapitánom. V 33. minúte vyrazil delovku Andreja Porázika, ktorý bol spolu s Valachovičom hnacím motorom Trenčína. Jeho tréner Paldan sa zaslúženej gólovej odmeny nedočkal ani po priamom kope Jozefa Valachoviča. A debut na prestup do škótskeho Aberdeenu sa vrátil po týždňovej pauze, kvôli ktorej nehral v Dunajskej Strede. Podľa slov Antona Jánoša to bol zlý sen, ale začiatok druhej polovice mu musel pripomínať rozprávku. Už po troch minútach prihral Bugár striedajúcemu Jozefovi Pavlíkovi a Luis Fabio Gomez poľahky dorazil do odkrytej brány. Bol to nečakaný začiatok druhého polčasu. Hostia z Trnavy, ktorým nehrali v základe okrem Ujlakyho ani Jaroslav Týmko či Formanko, viedli, keď Pavlíkovú delovku zastavila v 48. minúte ľavá žrť a Brazílčanovú hlavičku trenčianska sieť. Spartak sa tešil iba 7 minút. Striedajúci Kula hľadal v pokutovom území Dirnbacha a po páde trenčianskeho útočníka cez horkého nohy nariadil rozhodca Ligocký pokutový kop. Ešte raz situácia z 55. minúty. Odvážna vklzačka horkého znamenala nedovolený zákrok a pre stopera Trnavy navyše aj žltú kartu. Jozef Valachovič penaltu bezpečne premenil. Bol to jeho tretí gólový zápis v tejto sezóne, v ktorej sa stal najväčšou oporou naposledy 5. tímu Mars Superligy. Domácim svitla nádej na túžobne očakávaný zvrat, ale aj v tomto prípade skončila gólová radosť pod ľadovou sprchou. V 61. minúte rozohrával dirigent obrany Hrabal. Po dvoch hlavičkových súbojoch našla šikovná Bališová prihrávka Gomesa a ten trafil pre zmenu nekompromisne aj nohou. Bola to najkrajšia akcia zápasu, pri ktorej rodák z Londriny a bývalý hráč bratislavského Slovana prejavil cit pre podobné situácie. Domácich obrancov prekabátila prihrávka Bališa a Lipčák bol bezmocný. Dvojgolový zásah Gomesa znamenal pre bílých Andelov trojbodový zisk, lebo v ich bráne čaroval Kamil Susko. V 68. minúte vyrazil priamy kop Valachoviča a svojho reprezentačného kolegu priviedol do zúfalstva aj o 120 sekúnd neskôr, keď po Valachovičovej hlavičke dvíhali Trenčania ruky nad hlavu. Bol to výborný zápas, ktorý nechal zaspomínať na 2 roky starý duel. Vtedy na Sihoti vyhrala Galisová a Adamcová Trnava nad Grigovou Ozetou Dukla 3-2.
Strelec zápasu Gómez mohol naplniť aj hetrik, ale po mužlajovej prihrávke s offsideovým avízom mu prekazil radosť Martin Konečný. Šance sa rodili ako na bežiacom páse, horelo pred jednou aj druhou bránou. Remízovú spásu nepriniesla po porázikovom centri hlavička Mariana Dirnbacha. A na druhej strane trojbodovú poistku po formankovom rohu ani druhá exportná delovka Jozefa Pavlíka. Výborný zápas na trenčianskej Sihoti mal vďaka druhopolčasovej premene trnavského víťaza. Hráči nebehali, pripadalo nám to, ako keby nechceli hrať. V polčase sme sa snažili dohovoriť v podstate úplne kľudným tónom. Ja som presvedčený, že to pomohlo a ten druhý polčas bol z našej strany ďaleko lepší. Strelili sme dva góly, mali sme samozrejme aj ďalšie príležitosti, mohli sme streliť ešte gól. Cez polčas nám tréner vypucoval žalúdky v kabíne, že takto keď to pôjde ďalej ako v prvom polčase, tak môžeme odísť odtiaľto s hanbou. No a všetci sme si to asi zobrali k srdcu, hra sa zlepšila, dali sme za pekné góly. No a tak to je, aby sme si jeden druhému pomáhali. Jozef Valachovič a Kamil Susko boli vojvodcami svojich tímov. Zápas kola mal však viacero protagonistov. Hrabala, Fala, Gomesa, Porázika či Hanka. Bolo to jednoducho pekné futbalové divadlo, tiež by nebolo iba výnimkou Mars superligovej ponuky. V hodnej situácii. Brankári Benko a Sedláček sú mimo hry zo zdravotných dôvodov. Vaňo je na hosťovaní v Piešťanoch a tak dostal dôveru v poradí štvrtý brankár Juraj Furka. 20-ročný debutant sa v Trnave na nedostatok práce sťažovať nemohol, ale svoje miesto si zastal. Každý brankár teda však pred zápasom je tá určitá tréma, no ale prvým dotykom lopty si myslím, že tu všetko opadne a postupne v pohode už sa cíti. Prvý polčas priniesol množstvo nepresností na oboch stranách a chýbalo aj nasadenie. V zostave Baníkov hralo okrem Fúrku ďalších 5 mladíkov, ktorí neprekročili vek 20 rokov a tak nečudo, že v ich radoch absentovali i skúsenosti a rozvaha. Stretnutie sledovali i futbalisti Žiliny, ktorých v najbližšom kole čaká práve Spartak. V prvom polčase im Andeliveru strach nenahnali. Po zmene strán sa domáci prebudili. Aktivitou hýril Gomez, Ujlaki i Mužlaj. Po prihrávke posledne menovaného prestrelil v 48. minúte Gomez. V zápätí sa lopty opäť zmocnil Jozef Mužlaj. Vymenil si ju s týmkom, ale hosťujúceho brankára neohrozil. Jozef neúspel ani po Gomezovej prihrávke v 56. minúte. Gól nie a nie dať. Okrem jeho vsietenia mu však súboj s Prievidzou chýbalo i niečo iné. Dneska hral veľmi na svoje tričko, hovorí sa tomu sebecky. Lebo ak by bol dneska konštruktívnejší trošku, tak mohol nám to uľahčiť, nemuseli by sme byť nervózni do konca zápasu. On ako hrotový hráč, podľa môjho gusta, respektíve to, čo mu je dané a čo má odo mňa príkazy, tak nemá vôbec chodiť do krídelných priestorov k rohovému praporku a odtiaľ pripravovať finálne prihrávky pre nabiehajúcich hráčov. Do ofenzívy sa zapájal i Marcel Horký. V 62. minúte prihral Ujlakimu, ten si narazil s týmkom, ale Furka si čisté konto udržal. Zmenu skóre neprinesol ani Bališov rohový kop o 10 minút neskôr. Gomez zatiaľ ešte nemieril presne. O necelú minútu založil akciu domácich Pavlík, Horký posunul Leitnerovi a po Ujlakiho nahrávke sa čierny Brazílčan nemýlil 1-0. Radosť Spartakovcov bola veľká, najviac ju prežíval strelec Luis Fabio Gomez. To bol pekná akcia Marek Vilaki a chvala Bohu, som dobre to trafil. Myslím, dôležitý gol a chvala Bohu, my sme dali dva góly a tri body sú doma. Na druhý úspech si domáci museli ešte chvíľu počkať. Na druhej strane sa do príležitosti dostal Stanislav Hornák. Ten istý futbalista bol v centre diania i v 85. minúte. Pri súboji s Mužlajom na hranici 16-ky sa lopta nešťastne odrazila do jeho ruky. Verdikt hlavného rozhodcu Petra Šimona bol nekompromisný, pokutový kop. Spomalený záber potvrdzuje kontakt Hornákovej ruky s loptou. Zodpovednosť vzal na svoje ramena najlepší hráč na ihrisku Luis Fabio Gomez. V podobných situáciách sa nezvykne mýliť a presnou strelou potešil takmer 4000-ové publikum. Trnava vyhrávala 2-0. Ďaleko k úspechu nemal ani strážca Prievidzkej svätine Juraj Furka. Vystiel som smer, vedel som, že tam asi pôjde, no a chýbal mi kúsok šťastia možno, kebyže mám dlhšie prsty, možno, že by som to vyrazil, no ale dotkol som sa ho, kebyže idem skôr, tak by som určite vyrazil.
V závere domáci pritlačili súpera, ale po Ujlakyho rohovom kope sa k zakončeniu nedostal Marcel Horký a ani strelecký pokus Rastia Kostku v zápätí gólové ovocie nepriniesol. Spartak vyhral nad Prievidzou 2-0 vďaka zlepšeniu po nevýraznom prvom polčase. V druhom polčase už sa to trochu zlepšilo, hlavne pohybovo. To absentovalo celý prvý polčas. Snáď si niečo uvedomili z toho, čo som im povedal v kabíne. Bez toho to jednoducho nejde. Našu hru by som charakterizoval jediným slovom, že bola disciplinovaná, ale to je málo proti silnému superovi. Žiadalo sa trošku viac kreativity. Mám dojem, že naši útočníci si dali do čaju brom, pretože ich hra bola veľmi impotentná. Na druhej strane si myslím, že nás hrubo poškodil rozhodca. Ja si myslím, že pani rozhodcovia sa zbytočne pred zápasom aj hodinu rozbehávajú, pomaly odbehnú maratón. Ja by som im radšej poradil, nech si preštudujú pravidlá, pretože tento rozhodca nevedel rozdávať absolútne žlté karty, ale musím konštatovať jednoznačne, že tu sme na čo len na bod nemali, pretože Trnava vyhrala zaslúženie, bola lepšia. Dokonca môžem povedať, že v niektorých momentoch sa mi jej hra páčila, pretože hrali po krídlach, často centrovali. A ja myslím, že keď im toto náročné publikum zatlieskalo po zápase, že hrali dobre. Andeliveru mohli vyhrať i výraznejším pomerom, ale mnohé sľubné príležitosti ostali nevyužité. Mladíci z Prievidze na druhej strane ukázali, že o talenty na Hornej Nitre núdza nie je. Už najbližšie roky to môžu potvrdiť. V tabuľke mal najslabšiu trnavskú kulisu za posledných 5 rokov. 2900 divákov a prázdna južná tribúna sa pridali k sichravému počasiu, ale pre mnohých to bol najlepší jesenný zápas v Trnave. Po dvoch Gomesových šanciach prišla 12. minúta, v ktorej síce Prešovčania zblokovali strelu Jozefa Pavlíka, ale úplne voľný Ľubomír Talda prekonal Gejzu Pulena. Spartak musel oželieť vykartičkovaného Mareka Ujlakyho, napriek tomu bol v ofenzíve veľmi nebezpečný a vygradoval dobrý záver prvej polovice súťažného ročníka. Prešovčania zbytočne reklamovali postavenie mimo hry, Gomez ani Talda v offside neboli. Prešov nemal v strede poľa zlú medzihru, vedel zakombinovať, ale dôraz pred pokutovým územím a najmä v ňom bol v tomto zápase ťažiskový. Vyrovnať mohol 17-ročný Karol Kovalík, vlani opora dorastineckého majstra Slovenska. Do trnavskej zostavy sa vrátil Leitner, v zadných radoch zostali aj Fal, Horky a Hrabal, a tak Igorovi Bališovi patril post pravého záložníka. V 48. minúte centroval na Mužlaja a gól dal Fabio Gomez. Brazílčan mal streleckú smolu v Žiline, kde nepremenil pokutový kop aj v prvom polčase proti Prešovu, keď zahodil tri veľké príležitosti. Trnava bola o poznanie dôraznejšia a v útoku presnejšia. Tatran zlomila rýchlo, v 52. minúte začal najkrajšiu akciu opäť Gomez a po Mužlajovej zadovke trafil na 3-0 Ľubomír Talda. Druhý gól v zápase pre bývalého hráča Ružomberka, ktorý prišiel do Spartaka Trnava pred dvoma rokmi. Spomalený záber potvrdzuje, že loptu ešte tečoval Peter Hlinka. Jediný sporný moment priniesla 80. minúta. Rozhodcovia nepustili do brejku Gomesa, hoci lopta šla k nemu od protihráča Kovalíka a nie od Formanka. Po chybnej signalizácii asistenta rozhodcu Vindiša a protestoch Gomesa zaútočil z pravej strany Filip a Lendelovú prihrávku zužitkoval voľný Vladimír Kožuch. Bol to jeho 8. gol v sezóne a Kožuch sa ním vyšvihol na prvé miesto streleckej tabuľky. Napokon na jesennom tróne nezostal sám, pretože o necelé 2 minúty neskôr centroval opäť neudržateľný Bališ a 8-gólový Kožuchov súčet vyrovnal Fabio Gomez. Prešov ešte v slovenskej lige nebodoval na pôde Trnavy, prehral aj tento raz 1-4 a Spartak ho tak pripravil o tretie miesto. Na čo musia Andeli popracovať najviac? To, čo mu najviac chýba, to je vytrvalosť v každej jednej činnosti. Či je to dlhodobá vytrvalosť, funkčná zdatnosť, motorická, hociaká, ktorú futbal obnáša, samozrejme, s tým sú spojené dlhodobé, silné morálno-vôľové vlastnosti. Čo mi chýbalo? Pobiť sa o tzv. To trnavské srdce. A nemuselo by to byť len trnavské, nech je do každého jedného, ale na tom správnom mieste. Tak určite tých bodov mohlo byť viacej. Prehrali sme niektoré zápasy, ktorých sme chceli určite body získať. A dneska, keď
dotiahneme tento zápas do víťazného konca, tak bude troška spokojnosť, no a treba sa pripraviť na tú jarnú sezónu. Ešte dovetok, prešovská lavička bola v závere bez svojho kormidelníka. Tréner Mikuláš Komanický to nemal počas zápasu ľahké. Verný svojej povahe kritizoval vlastných hráčov aj menej presných rozhodcov. Krátko po začiatku druhého polčasu, vo chvíľach, keď Tatran inkasoval dva góly, ho postihla menšia srdcová slabosť. Správa z trnavskej nemocnice bola nakoniec pre prešovčanov potešujúcejšia ako smútok z trojgólovej prehry.